Christmas time. There's no need to be afraid. At Christmas time, we let in light and we banish shade. And in our world of plenty, we can spread a smile of joy. Throw your arms around the world at Christmas time. But say a prayer and pray for the other ones at Christmas time. Veci posky. No ale tak vtedy je dobré, keď máte okolo seba kamarádov alebo ľudí, ktorí vám s radosťou pomôžu upratať sa. Samozrejme vám želáme takéto klasické splnenie snov, či už materiálnych alebo nemateriálnych, ale rodinných.